Minikárový šport patrí rovnako ako aj iné automobilové disciplíny pod Slovenskú asociáciu motoristického športu, a to aj napriek faktu, že minikára vlastne žiaden motor nemá. Poviete si, ako to vlastne funguje. Jednoducho auto alebo traktor vytiahne pekne vo vláčiku minikári aj s ich jazdcami na kopec a odtiaľ už fičia smerom dole iba samospádom. Na trati ich čakajú nielen zákruty, ale aj bojkové úseky a ten, kto vytýčenú vzdialenosť čisto bez hodenia bojok prejde za najkratší čas, vyhráva. Okrem toho, že minikári môžeme označiť za najlacnejší motoristický šport, je táto disciplína najekologickejším a zároveň aj najdostupnejším motoristickým športom, keďže práve tu sa s volantom a 4 kolesami zoznamujú deti už od 4 rokov. Zisťovali sme medzi malými, ale aj veľkými jazdcami, prečo práve minikári. Začal som kvôli tomu, lebo ako decko sa mi to strašne páčilo a odtedy ma to nepustilo. Robím to už 13 rokov a minikári sú pre mňa taká voľnočasová aktivita. Ocko jazdí preteky a chcem byť tiež pretekárka. No, neviem koľko jazdím, asi tak pol roka a baví ma jazdiť a je to sranda. Asi 4 roky a dotiahlo ma k tomu moje ocko. Jazdím už asi tých 5 rokov. Od 4 rokov, no vlastne odtedy sa dá. Pred 2 rokmi keď som to uvidel, tak sa mi to strašne zapáčilo, tak som začal pretekať na minikári. Je jasné, že nielen deťom, ale aj starším účastníkom minikárový šport poriadne zachutil. Určite si to uvedomuje aj Peter Brstl, ktorý ešte donedávna jazdil rally súťaže, teraz sa obetoval, predal svoje súťažné auto a kúpil si nový minikáru. No, som trošku dosť taký prekvapený, že zrazu garáž prázdna, nie je tam súťažák a zapýtal, Ocko, kde máš svoje súťažné auto pretekárske? Tak som mu povedal, že bohužiaľ musel som predať, Peťko, moje auto, aby sme mohli kúpiť tebe káru. A prečo? No, aby sme mali peňažky na tvoju káru a aby si mohol ty pretekať. A chvíľočka ticha bola a tak potom sa zrazu z neho vypadlo, že Ocko, ja keď budem veľký... Mu kúpim Mitsubishi, keď budem mať 10 rokov. Keď ja budem veľký, potom ja s mojím ockom budem dvaja a budeme jazdiť. Minikáristi svoju sezónu v Zlatej Itke iba rozbehli. Čo všetko ich ešte čaká, nám povedal Rastislav Petrík, predseda Komisie Slovenskej asociácie motoristického športu pre minikári. Máme pripravených 7 podujatí. Podujatia sú zložené vždy jeden deň z majstrovstiev Slovenskej republiky a druhý deň slovenský pohár. Okrem toho máme vsunuté ešte 4 kola Európskeho pohára. Dnes sme začali na Zlatej Itke týmto podujatím, konkrétne dnes majstrovstva Slovenskej republiky, zajtra pokračujeme v Slovenskom pohári a ukončenie bude na Mijave. Jedno je isté, s minikáristami sa určite ešte v tohtoročnej sezóne v relácii Športmotor stretneme. Majstrovstvá Slovenska a slovenský pohár v minikárach Prešov sa konali na 750 metrov dlhej trati medzi obcami Lipovce a Lačnou. V minulosti sme si už čo to povedali, ako funguje minikárový šport. Teraz si niečo povedzme o tom, čo všetko môže minikárový šport deti naučiť. Minikára je špeciálne skonštruované vozidlo bez motora, ktoré sa pohybuje iba vďaka gravitácii. Má však detailne prepracovaný podvozok, aerodynamiku, riadenie a brzdy. Minikára, keďže nemá motor, ide dolu kopcom samospádom. Všetko ostáva iba na jazdcovi a jeho schopnostiach. To je úžasné na výuku detí, čo sa týka hľadania ideálnej stopy, spôsobu jazdy. Jazdí sa aj za sucha, aj za mokra, aj za dažďa, čiže to je z hľadiska tej výuky alebo výchovy detí niečo úžasné. Preteky minikár tak dokážu deti naučiť už v ranom veku pripraviť sa na samotnú a hlavne bezpečnú jazdu autom. Navyše sa naučia aj čo to z techniky a ako ju opravovať, ale budú pripravení aj na víťazstvá či prehry. A to všetko vo veku od 4 rokov. Presne toto bude pre nich veľká devíza v dospelosti. Ale nechajme už teóriu teóriou a poďme sa pozrieť na samotných účastníkov a na to, či boli so svojou jazdou spokojní alebo nie. No, dneska dosť sa šmíka a moc mi to dneska nejde. No, mne sa išlo celkom dosť dobre. Trať je podľa mňa super postavená a je to dosť rýchle. Lebo som mal dobrý čas. Trať je veľmi rýchla. Povedala by som, že je aj rýchlejšie ako ostatné, na ktorých som teda ja jazdila. Ja nejazdím nejako dlho, ale celkom v pohode. Aj ten asfalt za začiatku nový, tam sa ide veľmi dobre, potom už neskôr tam to tak hrákoce, ale celkovo by som hodnotila, že tá trať je veľmi dobrá. S minikáristami sa nadlho nelúčime, keďže sa s nimi opäť stretneme na trati v Gelnici.
Seriál majstrovstiev Slovenska a slovenský pohár v minikárach pokračoval podujatím v Gelnici. Ako trať poslúžila 1200 metrov dlhá cesta dolu kopcom, na ktorej boli 3 ľavé a 3 pravé zákruty a 5 bojkových úsekov. Preteky minikár v Gelnici už majú svoju dlhodobú históriu a práve o nej nám porozprával Vladimír Palko, jeden zo zakladateľov minikárového športu na Slovensku. Tak čo sa týka histórie pretekov minikár na Gelnickom Turzove, tak toto siaha niekde do roku 1997, keď sme tu začali prvýkrát organizovať preteky. A na tieto trati myslím si, že zodpovedne môžem povedať, že tu sa zrodilo mnoho majstrov Slovenska a taktiež niektorých automobilových pretekárov. Snažíme sa tie talenty podchytiť, dať im maximálne, čo z našej strany je možné deťom dať, naučiť ich tú správnu stopu, správne brzdenie a vlastne to motoristické cítenie minikári, hoci je to bez motora. Pozrime sa, kto z prítomných to, o čom hovoril Vlado Palko, najlepšie zvládol. V triede M1 to bol Michal Čarný, ktorý vyhral všetky 3 súťažné jazdy. Nás zaujímalo, čo sa Miškovi najviac páči na minikárach. Aj trať, aj kara, aj bufet. Najviac sa mi páči rýchlosť. M2 bol jednoznačne najrýchlejší Matej Oberta. Jazdím okolo už 6 rokov a minikári sa mi páčia veľmi veľa. A prečo sa ti páčia? Ten adrenalín v nich a to jazdenie všeobecne. Obertovci zdá sa majú minikári zvládnuté perfektne, keďže v triede M3 zvíťazil Michal Oberta. Dnešný závod hodnotím veľmi dobre. Trať bola aká? Dnes sa mi veľmi páčila, bolo to rýchle, v niektorých častiach aj pomalšie, dravšie, natočené, veľmi sa mi páčilo. V najvyššej triede M4 bral víťazstvo Matúš Filip. Slovenskí minikáristi sa opäť predstavia pri ďalšom kole v Ďurďove. Tohtoročná sezóna pretekov minikár sa dostala do finále. Stalo sa tak na úplne novom podujatí v Podkylave na Myjave u Pagáčov. Ako sa sem dostala? Jednoducho. Práve tu na Myjave vznikol v roku 1972 úplne prvý minikárový klub na Slovensku. A v jeho farbách v minulosti jazdil aj organizátor Ján Hučko. Som stretol na pána starostu obce Podkylava, pána inžiniera Morihladka, a som mu predniesol teda požiadavku, že by som chcel po toľkých rokoch skúsiť spraviť tie preteky. A on bol celkom nadšený a nakoniec mi tak vyšiel v ústretí, že sa nám to podarilo spoločnými silami. Preteky minikár sú jediným bezmotorovým motoršportom. Napriek tomu minikára má plnohodnotné brzdy a riadenie, čo z minikáry robí výbornú pomôcku, v ktorej sa deti od útleho veku dokážu naučiť, ako sa v dospelosti správať za volantom. Dovolím si povedať, že minikári sú asi jeden z najlacnejších motoristických športov. Ako jedno veľké pozitívum, ktoré vnímam v minikárovom športe je, že naozaj deti od útleho detstva, od tých 4 rokov doslova držia ten volant, učia sa jazdu, odhad jazdy, snažia sa využívať kinetickú energiu a naozaj do budúcnosti, lebo keďže vieme, že dnešný svet je na kolesách, je to veľmi podstatné, aby tie deti do budúcna sa z nich stali dobrí a bezpeční jazdci. V Podkylave u Pagáču si svoje úplne prvé oficiálne preteky strihol aj syn 5-násobného absolútneho majstra Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu Martina Juhása. Dobre, ale keď mi troška robili tie bojky problém, dostal som pár trestných sekúnd, ale páčili sa mi prvé preteky. Jazdíme aj s motorkou, aj so štvorkovkou, motocross. O tom, že minikári nie sú iba doménou chlapcov, hovorí aj fakt, že medzi jazdcami je množstvo dievčat. Jazdilo sa mi dobre, trať nebola až taká ťažká, aj karu som mala dobre pripravenú a dobre sa mi jazdilo. Myslím, že bola dobrá, jazdilo sa mi dobre a dobre to dopadlo. 8 rokov sa venujem minikáram a verím, že sa mi to zíde do budúcna. Táto trať je dobrá, rýchla a síce úzka, ale dá sa na nej jazdiť. Bola tak fajn, tak a včera bola trochu tak, bojky boli pri sebe a dneska to bolo ďalej, tak to bolo lepšie. Navyše minikára sa hovorí rastie s jazdcom a tak niektorí jazdci ostávajú v minikárovom športe naozaj aj v dospelom veku. Práve som dojazdil 19. sezónu moju od roku 2006 a na túto trať, na to, že bola prvýka, tak som aj sa tešil na ňu pomerne a celkom príjemne prekvapila, že asfalt pekne držal,
Trošku užšia na začiatku, ale vôbec nevadí to. Každá je nejaká. Podujatie v Podkylave sa naozaj vydarilo, z čoho mal radosť aj spomínaný starosta obce Podkylava Ján Morihladko. Úprimne som sa tešil, lebo som veril, že tá akcia dopadne dobre a tak aj dopadla. Ja myslím, že všetci máme z toho veľmi dobré pocity a úžasné, fakt, teším sa. A aká bola tohtoročná sezóna, nám zhodnotil predseda komisie minikár Slovenskej asociácie motoristického športu Rastislav Petrík. Sezóna 2024 z môjho pohľadu bola veľmi úspešná, čo je pre nás veľmi podstatné. Pribudol nám nový organizátor, hlásia sa nám noví jazdci, nové deti, snažíme sa robiť náborovú činnosť, kde oslovujeme širokú verejnosť, aby rodičia dali deti, prihlásili na náš motoristický, aj síce bezmotorový šport, aby sme jednoducho mohli naviazať na históriu minikár a pokračovať v tom, čo naši predkovia začali. S malými minikáristami sa v tomto roku ešte uvidíme v rámci Večera majstrov Slovenskej asociácie motoristického športu, kde si najúspešnejší z nich prevezmú ceny za majstrovské tituly.